Jo, ja vás vítam u nového videa. Dneska to bude z videa, kde budeme skúšať Squid Game veci, takže môžeme sa spustiť na to. Sa teším dosť na to a mám tu už pripravené nejaké veci, tak yes! Tak môžeme ísť rovno na prvú challenge, sa dá povedať. Takže ako prvá challenge tu máme gongy, takže je to vlastne taká challenge, že si budeš robiť s týmito. Takže ešte som to nerobil, ale môžeme to skúsiť. Takže púšťam sa na toto gongy, môžeme ísť asi rovno aj na to. Takže tak si to vlastne zoberieš jednu a musíš to tak proste chytiť. Je to ináč na motoriku hru, čo som zvedavý, ako budem urobiť. Tak, jedna. Druhá. Tretia. Štvrtá. Tak. Teraz zasa, teraz by to malo byť po dvoch. Ale nie som si úplne istý, takže sorry, keď to má zle. To môže teoreticky zväčšiť, aby som to bol možno to vidieť. Tak, vidíš. Takže určite to robí zle, ale tak whatever. Ja viem, že by sa to aj malo chytať, ale tak ja to tak nemôžem urobiť. Dobre, jedno. To je jedno. Takže. Dobre, nedá sa tomu spočítať, ale lepšie ako nič. Teraz vlastne toto, s týmto gongy, si to mal spraviť. A som skončil, kámo. Bye bye. Takže asi to mi nepôjde moc. Ale to je v tomto majster, tak mi môže poradiť, ako to spraviť. Takto. Takže a môžeme ísť na ďalšie a to sú Jackie, tak sa to volá tá korejská Squid Game hra. Takže to akoby tieto dve plácačky, ktoré sa musí pretočiť, hej. Tak môžeme ísť niekde to položiť. Akože môžeme ísť na to. No tak to asi moc nepôjde. GG, kámo. Tak, čakaj. Takže už dvakrát som to dal, ale z 300 tries. Takže som zvedavý. Pôjdem takto. Dobre, toto sa mi podarilo, ale takže som zvedavý, ako to spravím, ale moc nejde. Akože tak počkaj. We're gonna do this one the right way. I believe in you. Trap, dreams. I know you only saw me for a few times, but I knew you all my life. I always think about you in the nighttime. The moon gives off your light, and it reminds me of you. What on earth am I gonna say to you? And every morning I pray for you. At work I'll stay for you. Our time never wastes. I wanna be the one add hope to your face. I know you've been fighting those ghosts MMA. I wanna give you all of the most lemonade in the world. And you're a very nice girl. Wash and set with some very nice girls. Eyes and ear both brown. That's my favorite color right now. Hate to see your tears fall down. I wanna add jewels to your crown. No one should hold you down. No one should hold you down. Look, you got dreams, I do too. Mess around, put it on hold for you. Or we can add it up and do it both for you. Let's just say that. Tieto hry sú veľmi ťažké, sú mega ťažké. Samozrejme to bylo, takže to asi bolo reálne, ale proste nie som žiadny sa tam ľudia, no ne asi. Ale uložiť to mali boj